aj z titulky z prievodného materiálu z povedaných foriem. Je to Rudolf Krivoš. Rudolf Krivoš na ten obraze, ktorý znajduje sa v katalógu. Dva obraze. Ako vidíte, každý z týchto vid, a ešte jeden, aby som nezabudol, za vami ešte sú grafiky ďalšieho člena, teda posledného, v tom čase tých 8 je Ivan Štúňa. Ostatní práce autorstva, čiže práce autorstva ostatního z členů grupy z nejdelší tam je to Štúňa. Tak toto je tých 8, ktorí v podstate sú na tej druhej výstave, už vyformované aj v manifeste skupiny Michalka Galandu. A ako vidíte, každý z nich má svojský prístup k modelovaniu figúry a vôbec k kompozičnému radeniu elementov v diele. To je vlastne tých 8 hlavných založiteľí tej grupy Galandy, 8, ktorí sa prezentovali na tej druhej výstave, 8, ktorí pojavili sa v manifeste. Tak jak Państwo widzą, każdy z nich ma swój osobisty, swój indywidualny sposób na przedstawienie postaci. Więcej sobie będziecie mógł samozrejmy doczytać przyłożoną materiały, które my przyprawiamy specjalnie w tej wystawie. Więcej można przeczytać w katalogu, który znajduje się w naszej wystawie. Czym zadostawamy aj predposlednej, posledną jeszcze nie, ale predposlednej części mojego prilogu, a to jest posledny, 9. člen skupiny Mikuláša Galandu, ktorý vystavuje o tretej výstave, v roku 1962. V tento si prechodíme do takej kolejnej časti mojego przemówienia, a ta časť skupia sa wokół 9. ostatniego członka grupy Mikuláša Galandy, ktorý vzal udział v tretej výstave członków grupy. A tým členom je Andrej Udalovský. Je s ním Andrej Udalovský. Prezentácia jeho diel, jeho obrazov, jeho akrylov je pomerne atypická, pretože Rudavský je považovaný za jedného z top sochárov vôbec dejín slovenského výtvarníka.